sme o tom hlasovali, aby tá značka bola odstranená, dajme tú situáciu do normálneho právneho stavu a potom riešme bezpečnosť na tej ceste. Je tu aj ten dopis občanov mesta, pozrel som si to, no za 165 občanov, ktorí žijú na Banskej ceste, je tam 22, no a ja som si zaškrtol, že stav tej komunikácie je zlý, zlou vizitkou, súhlasím. Ale keď sme to prvýkrát preberali, a myslím si, že už to dlho preberáme, tak som tedy povedal, že ten stav neznikol nejakým ťažkým vozidlom, ale nedokonalým preberaním komunikácie mesta Kremnica ešte z času až o predchodcu pani primátorka s riaditeľom technických služieb a s vedúcim odboru výstavby poklinárov, ktorí mali dať komunikáciu do pôvodného stavu a tak neurobili. Tá cesta je zlá odtedy. A taký problém, ako povedal dneska pán Jodiš, tak je o takých problémoch viacerých občanov, ktorí boli v Banskej ceste so štátnou políciou. Chodia tam štátne lesy, chodia tam mestské lesy, musia tam chodiť, pretože nakáďa nemajú to drevo obiec. Musí tam aj technické služby, plošina, keď idú opraviť sieti, bola presená komunikáciu. Porušujeme zákon, ja vás prosím, dajme to na poriadok a riešme to, debatujeme a riešme to tak, aby to bolo poriadok. Nie, nejde o priečenie, o hádanie, ale aby sme neporušovali. Ďakujem. Pozrieme. Ešte má tu ten niekto z poslancov? Pani poslankyňa Jankýrková, nech sa zále. Je bod rôzne. Len či už proste končíme. Ja by som to chcela tak odľahčiť. Vzhľadom na rozvoj cestovného ruchu v Kremnici sa chcem poďakovať prednostovi a osobám, s ktorými spolupracoval. V pondelok na pracovnom stretnutí som žiadala, aby bol cez víkend zabezpečený autobus na Skalku. A dneska na internete je oznam, že ten spoj od 3. januára, myslím, že bude prejmenované. Takže... Bude prejmenované, takže sa im chcem poďakovať za to. Ja tiež mám takú príjemnejšiu informáciu, prvú. Bola som poverená, alebo bola som požiadaná, aby som poručila veľkú spokojnosť s úrovňou, ako bolo vedený svadobný obrad v sobotu. Povedala som to na pracovnom zastupiteľstve, ale myslím si, že je to treba povedať takto. Boli tam ľudia z takmer celého Slovenska a vyjadrili nesmiernu spokojnosť so všetkým, že s takým obradom sa ešte nestretli. Takže by som chcela tomu vedať, ak sa to pomočilo aj zamestnancom, ktorí sa o to vec starajú. Určite s veľkou radosťou, to zdám. A ja teda ma tu prosím, aby som rovnako pomočila poďakovanie aj ženu a za jej rodinu, ako odviedli smutočný obrad pri rozlúčke medzi maminkou, ktorý bol taký dôstojný a bol na veľmi dobrej úrovni. A ešte mám jednu takú vec, ktorá sa týka lekárne. Je všeobecne známe, aspoň si myslím, že je všeobecne známe nám všetkým, že je veľký problém s lekárňou v Kremnici a dokonca som dostala informáciu včera, že lekáreň mala byť zatvorená. Po overení táto lekáreň údajne bude fungovať do konca mesiaca. Bolo by asi potrebné povedať, že čo sme my ako poslanci v tejto veci spravili a že nám toto nie je ľahostajné, pretože Kremnica je mesto nie mladých, ale žiaľ mesto starých. A títo budú najviac trpieť tým, ak lekáreň bude zatvorená. O tom, že City Pharma má problémy, má isté problémy, ktoré sme ale nevedeli v akom sú rozsahu, sme vedeli, alebo sme sa dopočuli v minulom roku, niekedy v júni.
mali sme stretnutie na pôde mesta, kde prišiel zástupca City Farmy a žiadali zmenu vlastníka spoločnosti terajšej lekárne, čo sme ako poslanci neodsúhlasili, ale žiadali sme od nich, aby zvyšilo sa im nájomné, pretože nájomné, ktoré súčasná lekárne platí, je nízke a je zhruba 20 eur na meter štvorcový. Necelý 20 eur na meter štvorcový, čo je veľmi malé v porovnaní s ostatnými lekárňami. Lekárne City Pharma naviac mala povinnosť zlepšiť stav pre svojich klientov s tým, že bude mať bezbariérový prístup a zlepšiť dvere a ďalšie výpravy, ktoré nezrealizovala a zrejme už ani nezrealizuje. V tom čase, keďže sme vedeli, aké sú problémy, aké sme sa dopočuli, aké sú problémy s lekárňou, sme skupina poslancov začali pracovať na tom, aby do Krevnice prišla ďalšia lekáreň. A našim cieľom bolo získať silnú lekáreň. Chceli sme takú lekáreň, ktorá má silnú sieť, ktorá môže Krevničanom ponúknuť bonusy, ktorá im môže ponúknuť lacnejšie treba výživové doplnky, lebo neviem, ako to je s liekmi. Mali sme zmapované, že súčasná lekáreň mala podstatne drahšie, hlavne tie voľnopredajné lieky a výživové doplnky, ako to bolo v Žiari. Prihlásila sa lekáreň Miracle zo spoločnosti Dr. Max, ktorú sme ale v septembri nemohli kladne vybaviť, pretože sme v tom čase nemali voľný priestor. Ale situácia chcela, že sa nám to podarilo v mesiaci október 2010, keď sme získali priestor na prvom poschodí, uvoľnili sa tam priestory, do ktorých sme po zvážení presťahovali pohotovosť a doktorku Prachárovú sme nechali v priestoroch spolu s pohotovosťou, či sme vlastne vyhovorili pani doktorke Prachárovej, ktorá mala snahu, alebo ktorá ktorej bolo drahé platenie nájomného za priestory, ktoré užívala a týmto, že sa spojili priestory pohotovosti s pani doktorkou Prachárovou, tak získala lacnejšie nájomné a tým sme nám uvoľnil priestor pohotovosti, ktorý sme mohli ponúknuť pre potreby zriadenia ďalšej lekárne, čo sme aj urobili. V októbri bolo prijaté uznesenie, kde sa tento priestor odsúhlasil pre spoločnosť Miracle alebo Dr. Max. Lenže neviem, či prieťahmi, alebo už teda situáciou, ktorá nastala, došlo k tomu, že k realizácii zmluvy a k tomu, že sa mohlo začať s prácami, ubehlo takmer 7 mesiacov a až tento mesiac mohli začať s prácami na zriadenie novej lekárne. Mne osobne je to veľmi ľúto a ľúto mi je hlavne ľudí, ktorí sú odkázaní na lieky, ktorí nemajú príbuzných, ktorí by tieto lieky doniesli, ale zároveň poslanci, ktorí sme zostali z minulého volebného obdobia, sme všetci boli za to, aby táto lekáreň bola zriadená. Takže toľko som mala potrebu, aby lekáreň bola zriadená. Ďakujem pekne. Pán Miškovci, nech sa páči. Ja by som chcel požiadať všetkých predsedov základných komisí, aby sme sa venovali na komisiách vaše materiály o hľade značky a materiály o hľade výša. By sme dali nejaký výstup do ďalšieho. No, to odporúčam nebolo. Takže to nebolo tak nejak, že by vyznel. Ešte prosím vás, pani Kirková, ja by som našiel hľadu.
prekvapená, mi bola prevádzkovaná lekárne z City Farmy. A tam je zmluva na dobu určitú do roku 2013. Údajne na firme jednoty, zároveň sa majú už dve žiadosti na zriadenie lekárne. Tak by som chcela požiadať mesto a vstupnú do rokovaní z jednotou, či sa v tomto smere niečo dalo spraviť, aby sme tu mohli zriadiť na konkurenčnú lekáreň, aby sme tu mali dve rôzne dvoch poskytovateľov lekárenských služieb. Ale myslím si, že bolo by to takto tak dosť rýchlo, aby nás sa nebolo prebehnúť. Ešte ak by som doplnila, telefonicky s nimi bolo komunikované, takže oni trošku vedia, o čo sa jedná. Jedná. Takže to bolo by som chcela povedať. Nech sa páči. Ja by som vás chcela pani primátorka poprosiť, že či by ste neskúsili osloviť City Farmu, alebo teda túto lekáre, aby nezatvorili prevádzku aspoň do doby, kým sa neotvorí nová lekáreň. Aj keď je tam režim zvláštny, ale je to vždy lepšie, ako keď tá lekáreň to vôbec nevidia. Veľmi sa toho bojím, ak sa lekáreň zatvorí. Ale vidí na tom, je niečo také ako výdania liekov. Čiže možno osloviť nejaké lekárne, pokým nepríde lekárne doktor na výdanie liekov, a sa to vidí, ktorý nemá vôbec žiadnu možnosť dostať sa k liekom. To sú tak ľudia, pani Žiletka spomínala, ktorí je na druhú z nich, ktorí si nemajú ako veľmi zbieky, tak prijať osloviť lekárne žiadne nad dronom, aby si prijavili výdanie liekov. Možno spolupráci s pohľadnosťou nejaké rieši, lebo sú vás viac než vážne. Skôr teraz ma napadlo, či by sme mohli požiadať doktora Maxa, keďže by tu na kvôli, či by nám nejakým túto nevýraznú situáciu pomôcť preklenúť. Rozumiem tomu tak, že tá lekáreň, kde by teraz fungovala spoločnosť Master, bude uzavretá. No, tá mala byť už uzavretá včera, ale podľa informácií, ktorú máme zo včera, údajne ešte bude do konca mesiaca. A nová lekáreň, podľa informácií, ktoré máme, by mohla byť spustená za 1,5 mesiaca. Nová, ale pani poslankyňa Kirková hovorí, to je už tretia lekárne. To hovorí o tretej lekárne, ktorá je v jednote. To je tretia lekárne. Tiež to nikde rýchlo, lebo ona si musí pozvolovať. Ešte pokiaľ som si vyjasnila, niekto tu povedal, že ty City Farmu kupuje doktor Max. No také informácie máme, ale nemáme tu ale nie je potrebné. Vieme, že mali záujem. Že už je to viac menej, že si no, iným slovom, ak doktor Max kúpi Lastec a City Farmu teda aj Lastec, tak je predpoklad, že by mohli otvoriť tú lekáreň, čo máme dnes? Áno, ale by bol kúpiť možnosť. Práve za to my by sme chceli, aby v jednote bola iná lekáreň, doktor Max. No, je vám jasné, že môžem to skúsiť, ale nemôžem doniť jednotu, ale je jasné.